chudák chalan. Ten Davidečka. Srdce mu kompletne odchádza. Á, to je hrozné. Dúfam, že sa nájde vhodný darca. A ja. Greta, musím ti niečo povedať. Som veľmi rada, že ste sa dali s Braňom dokopy. Áno, áno, ja viem, on je trošku stratená duša, ale keď ho trošku usmerníš, on bude ako anielik a fungovať na kľúče. Ja v žiadnom prípade nemám v pláne Braňa usmerňovať. Nie? Prečo? Idem preč. Ty si skončila prvá z celého sveta? Zürich výskumný ústav onkologických ochorení. Budeš vedkyňa? Ja som v úplnom šoku, to je nenormálny úspech. Gratulujem. Ďakujem. Chcela som si to dokázať. A podarilo sa. A Braňo to vie? Nie, nikto to nevie. Iba ty. Ale... On... Braňo bude dosť nešťastný. On ťa má veľmi rád, Greta. A to je čo povedať. On nikdy nevedel dávať najavo svoje city. Ja si myslím, že pri tebe z neho mohol by byť celkom nový človek. Ono je to ešte o mnoho komplikovanejšie. A v čom? Keby som ten flek nedostala, nič by som si s ním nezačínala. Prepáč, ale teraz ti vážne nerozumiem. No, spala som s ním len preto, lebo už som vedela, že odchádzam. Greta, teraz celkom nerozumiem, ale nepríde mi to úplne normálne. Prepáč. V živote mi už ublížilo veľmi veľa ľudí. Všetci ma opúšťajú. Tak si k sebe proste nikoho nepripúšťam. Dobre. Ten flag je perfektný a v žiadnom prípade ťa od neho neodhováram, pretože je to pecka. Ale myslím si, že s tými zlomenými srdciami budete dvaja. Ja nie. Preto odchádzam. A preto som si mohla dovoliť tento úlet. Áno. Áno. Braňo je hovedo v mnohých smeroch. Ale ja si myslím, že ak ľúbi... Á, ľúbi, neľúbi. Takých už bolo. Videla si, ako sa pozrel na Agátu? Myslím si, že som sa rozhodla správne. Teda viem.